tomu nového videa, dajte like, odber, pozrite sa na moje videjka, ospravedlňujem sa za svetlo a dneska si spravíme záložku z vreckovky pre môjho bratranca, to od staršieho odo mňa, ale navlhčíme si obrúsku vodou a máme tu vreckovku už namočenú, ale nie moc. Iba trošku tak, máme tu vodu čistú, takúto malú nádobku s vodou a moju paletu. Voda! Prečo mi to tečie voda? No, a ešte niečo na miešanie a perom, ktoré mi aj tak nepíše a je úplne celé rozobrané. Takže, dobre, som si vyrobil farbu. Takže, mne sa strašne páči, ktorá to je farba. Takáto farba, tady je taká, ale už je taká rozobratá, že asi sa s nej už nebude moc čo robiť. Takže dáme do nej vodu, nemôžem to nakláňať, no proste tak a miešam to. Zamiešame si to. A prvé mám hotové, prvú farbu. Ale ja už chcem urobiť takú, že mám tu vedľa ďalšiu modrú, už tu nemôžem nahýňať, prepačte. A tam dám zase, tam nalejem vodu do tej ďalšej modrej hneď vedľa. Dajte farby, ktoré sú vedľa seba, lebo potom vám to poviem. Teraz si to zase zamiešam, tú farbu. A teraz mám vedľa toho ešte peknú tretiu farbu. Aj do tej dám vodu a to tiež zamiešam. Mám tu 3 farby vedľa seba, na ktorých je voda. Čakajte, skúsim. Tak, vidíte tam tie modré? Tam je voda v tom. A v tomto mám. Teraz, keď to mám zamiešané, na čo mám od toho modrý koberec, nevedím, tak a na tie 3 farby, na tie farby 3 vedľa seba, preto som vám hovorila vedľa seba, dám taký ten zošit, z obalu na zošit, poriadne tam dám to. A dnes ma tá veľmi mokrý. Tak. A takto to tam poďubujem do toho. Zase svetlo. A teraz už ľahko navlhčenú servitku. Tady mám to modré. Položím to na tú servitku a tak, toto je pekné. A teraz to ešte zopakujem. Prepáčte, ale nemôžem to stopnúť. Tak. Teraz, keď to mám zase zamiešané, zase to tam priložím. A toto niekoľkokrát zopakujem. Čo? Musím vidieť toho. Celá modrá. Tak. Musím sa do toho dať čo najviac. No. A teraz si spravím ďalšie farby. Chcem, aby to malo aj trošku so zelenou. Takže teraz si dáme zase vodu do malej nádobky. A samozrejme to by som nebola, aké by som nebola celá mokrá. Mám tu nádobku a mám tam 3 farby vedľa seba. Na tie dám vodu a zase zamiešam, aby sa tá voda poriadne nafarbila a tak by to bolo aj krajšie. Keď to mám zamiešané, tam sú
Teraz zelené. Aha, vy to vidíte, paráda. Zase budeme celý kabaret od toho, nevadí. Máme tu zase toto a zase to tam priložím. A zase poďubkám. Proste to nafarbím. Dobre, teraz keď to mám nafarbené, zase to pritlačím. A zase bude celá farebná. Tak toto nejak vyzerá. Nevyzerá to tak dobre. Čakajte, tam si takto svetlo a pozrite. Ale tam to zase nevyzerá tak pekne. Nie sú tam vidieť tie prvé. A zase to zapakujeme. Prepáčte, že to mám tak nové. Zase to takto. A zase priložíme. A ešte dopritláčam tie posledné. Dám tam ešte modrú. Tady dole dáme ešte modrú. Samozrejme, že budem celá modré. Tak, a ešte trošku zelenej a budem to mať. Hop. Aha, tak. A je to pre môjho bratranca. Čune sa to usuší. Poviem vám to ľahko. Keď to chcete niekomu dať takto. Môžete to niekomu aj takto, že dať na polku. Ja mu to dám samozrejme na polku. Nech to má oboj strany. No dám. Pretože nemám lepidlo, s ktorým by som to zlepil. Počkaj, mám. Nemám. Tak mám či nemám. Nevím. A máme hotovú záložku. A keď chcete, tak keď to uschne, tak tam môžete napísať jeho meno. No proste koho chcete. Dovidenia, like, odber, TikTok, Instagram a YouTube.